Ja keď som skončila vysokú školu v Amerike, ja som skončila žurnalizmus a môj sen bol, že budem televízna hlasateľka. A ak si viete, myslím si, že veľmi živo predstaviť, je to extrémne konkurencia, strašne veľká konkurencia v tejto oblasti, hej? A ja som si povedala, no jak tam prerazím, hej? Profesionálne skúsenosti som nemala, nemôžem dostať tie profesionálne skúsenosti, pokiaľ niekto ma nezobere do práce. A to je taký, akože, never ending kolotoč, right? Tak s môjim bývalým manželom, my sme v garáže vytvorili také maličké štúdio, prisahám Boha. Som si tam dala mapu sveta, vieš, taký pódium. A natočili sme večerné správy. Ja som si napísala tie správy, môj manžel bol kameraman. Ja som nemala peniaze, aby som niekomu zaplatila 20 000 dolárov a požičala si štúdio, povedzme si na rovinu, hej? Tak sa to robí, jak sa to len dá. Tak my sme toto spravili, sme to zostrihali, hej? Ja som to dala zduplikovať, tento videotape, hej, čiže to sa volá audition tape. A ja som to poslala 72 televíznym stanicám. A každý jednej stanice som potom zavolala. Písala. I'm serious. Stálo ma to peniaze, hej, ale ja som sa nevzdávala, ja som jak pitbull, to je akože moja vlastnosť. A išla som, keď som nepostúpila u redaktora, zavolala som majiteľa. Zavolala som jeho redaktorovi. Poslala som vám môj videotape, pozreli, nie, no prosím vás, zavolám vám o 3 dni s tým, že ste si to už pozreli. Chápete ma? A ja som po 3 mesiacov nastúpila ako televízna hlásateľka pre CBS News. Ale ľudia, to bolo... Ale o tom to je. Keď niečo fakt chcete, vynaložíte, spravíte tú riadnu a poriadnu prípravu a dosiahnete hoci čo v živote, nie len ten job.